Ahoj Katka. Ahoj. My sme sa stretli, aby sme sa trochu porozprávali a vyhodnotili si to, ako si sa mala v programe Spokojná byť sama sebou. Tak ja sa na to teším, na tie tvoje skúsenosti a to, čo si tam zažila. Ja by som sa ťa chcela na úvod opýtať, aké je tvoje najväčšie uvedomenie z programu Spokojná byť sama sebou? Moje najväčšie uvedomenie je to, že som mohla viac spoznať svoje dary, talenty, to, čo je vo mne, to, čo som možno považovala za prirodzené, za také normálne, že to nie je nič, to má asi každý, tak som si uvedomila, že to naozaj nemá každý, že je to niečo, čo je mne špecifické, mne dané, aby som to mohla využívať vo svojej práci, službe na pomoc, rozvoj iných a že vlastne je to niečo, čo keď budem používať vo svojej práci, v službe, tak bude prinášať aj mne radosť iným, bude ma to tešiť a vlastne môžem tak vykonať prácu, ktorá mňa bude baviť, bude mi tam veľmi dobre a vlastne to niečo, čo bude poznášať môjho ducha. Ako si sa cítila po tých jednotlivých moduloch, ktoré sme si prechádzali týždeň čo týždeň? Veľmi dobre, ja som sa tešila po každom module, lebo vždy som objavila niečo nové o sebe, čo ma povzbudilo a tešili ma jednotlivé tie úlohy, ktoré sme mali do ďalšieho stretnutia, si urobiť či už o sebe alebo pripraviť a bolo to veľmi povzbudzujúce pre mňa. Mhm. Ty si spomínala, že sa ti po programe tak vyjasnilo aj v oblasti tvojho ideálneho pracovného zamerania. Povedz nám o tom trošku viac. Áno, tak ja teda vedela som o sebe, že rada pracujem s ľuďmi, ale chcela som tak viac zistiť, či naozaj som v tej dobrej sfére, zdravotníctvo a áno, vyjasnilo sa mi to, že rada pracujem s ľuďmi, rada sa starám o ľudí, rada im pomáham a to sa mi tak viac ujasnilo a uvedomila som si, že vďaka týmto darom a talentom, ktoré som viac o sebe spoznávala, tak túžim tiež v tej práci aj niečo objavovať, prinášať niečo nové, tvoriť, tak to bolo pre mňa také ešte väčšie si uvedomenie a ujasnenie si. Aká je možno taká najväčšia hodnota z tohto programu, ktorú si získala? To, že som si viac uvedomila svoje dary, talenty, ktoré sú prirodzené mne, že sa rada starám o ľudí, že rada tvorím, že to môžem zakomponovať do tej práce a tým pomáhať iným a že to nie je, no to, že proste veci, ktoré som doteraz robila, môžem ešte viac zúročiť a viac používať v tej svojej práci. Vďaka tým talentom a darom, ktoré som tam viac poznala. Mali sme nastavenie nejakých očakávaní na začiatku programu, tak by som sa chcela opýtať, či tieto tvoje očakávania, ktoré si tam nastavila, boli aj naplnené. Áno, boli. A keď to zhodnotíš z hľadiska toho poznania tvojho potenciálu pred začatím programu a potom vlastne na jeho konci, tak ako to je u teba? Ja som si na začiatku napísala, že je to asi tak 5-6, od 1 do 10 je na úrovni 5-6 a po skončení je to tak na 9. Dobre, a možno už len taká posledná vec. Čo by si odkázala ženám, ktoré uvažujú, či vstúpiť do programu Spokojná byť sama sebou? Tak určite by som ich povzbudila, aby sa nebáli, aby neváhali vstúpiť do toho programu, lebo je to naozaj veľmi prínosné, veľmi príjemne strávený čas, aby sa nebáli investovať do seba, hľadať to, po čom túži, píšti ich srdce, lebo vďaka tomu programu môžu viac objaviť seba, svoje dary, talenty, obdarovania a si to tak viac ujasniť, vyšpecifikovať a mňa osobne to povzbudilo a verím, že to povzbudí každú ženu, ktorá sa spozná viac a bude si tak vedieť viac určiť to miesto, kde naozaj môže prinášať aj požehnanie iným a čo ju bude tešiť. Ďakujem ti, Katka, veľmi pekne za tvoje pohľady aj za to, čo si nám pozdieľala a prajem ti, aby sa ti tie veci, ktoré si tam vysnívala, aj naozaj stali v reálnom živote. Krásny deň ešte. Ďakujem, krásny deň aj tebe.